Chceš si vylepšiť tým, ale nemáš koiny? Tak určite zajde na stránku MMOXP, kde si môžeš kúpiť lacné FC24 koiny a pri objednávke použij kód FUZY pre 5% zľavu. Každopádne nakupuj opatrne, lebo je tam riziko banu. Čauko ľudia, vidíte pri našom videu na našom druhom kanáli FUZI EXTRA. Dneska tu máme konkrétne štvrtok, ideme sa pozrieť na dnešný a v rýchlovke aj včerajší kontent. Keďže som nebol doma, tak som to nezhrnul, dneska to iba v rýchlovke pozrieme. Čiže v Objective v rade myslím, že nevyšlo nič mám pocit. A nie, tak vyšlo tu ešte nejaké dresy a vecičky v rámci anti-racism kampane. V sezónnych myslím, že nevyšlo nič a v milníkoch tiež nič nové nepribudlo. V evolúciách mám pocit, že asi nič, ale pozriem sa pre istotu, lebo mali sme tam toho veľa naraz a teraz mám pocit, že tie posledné dni nič extra nebolo a dneska tiež vyzerá, Nie, toto vyšlo z včera, sorry. Toto vyšlo včera, takže toto sú nejaké evolúcie na silver hráčov. Obidve sú free, takže to je celkom nice a dá ti to ten radioactive card type, takže ti to pomôže linkovať. Neviem, ale kto je tu taký OP ľudia. Táto evolúcia vyšla včera. Kto tu je taký OP? Na koho sa mám pozrieť? Lebo vôbec, vôbec neviem, že čo by bolo také OP z, proste z mojho klubu a tak ďalej. Netuším, dostaneš 2 playstyly plus, dostaneš tam nejaký, čo to je, weak food upgrade? V tejto dostaneš pevíčkou weak food a v tejto dostaneš plus 4 na hviezdičky, takže to celkom pohodičke. OK, na to sa potom, keď tak pozriem na futbíne, iba v rýchlo, keďže neviem, aké sú tam najlepšie možnosti. A v sbc -čkách, e, nám za posledné dva dní v výkonách myslím, že nevyšlo nič. Vo výzvách merky matchups, kde máme zase, tuším, toto je 50 kapek, ak sa nemrím podľa toho názvu. Premium elektron balíček hráču, malý prvočný zlatý balíček hráčských predmetov, prvočný balíček smyšených hráčov a malý balíček za tých zácných hráčov, takže klasické merky matchups v upgradoch. Neviem, či vyšlo ešte niečo nové. Mám pocit, že asi skôr nie, iba sa porefreshovali vecičky. A v hráčoch, v hráčoch nám vyšiel, včera vyšiel ten hroťák, neviem, jak sa volá, dve verzie konkrétne, Ferguson, tak ten vyšiel včera, jo, karty tuším vychádzajú na nejakých 30 a čo tisíc, jedna má pivičkové skilly, Playstyle Plus nemá nejaké neuveriteľné, ale má tam aspoň Powershot, je to skôr fankarta, ale nič neuveriteľné, na markete by pravdepodobne stal 20 tisíc, takže tá SBCčka není nejaká úplne exciting, že OMFG, oh jo, takže toľko k tomu. A potom nám dneska vyšla Leah Williamson, ktorá má veľmi dobrý Playstyle Plus, defenzívny samozrejme, Anticipate, ale ona, má, ona je tuším dosť nízka, nie? Jo, 170 cm, ale môže hrať SDZ reálne bude lepšie na SDZ, si myslím, ako na stoperke. 4-5 je dosť nice, skilly weak food. Uh, pace má dobrú, prihrávky má solidné, dribbling má OK, obranu má dobrú, fyzickú silu má OK, playstyle plus má teda hovorím na anticipate a má všetky defenzívne playstyle okrem zachycení a má aj na dlhú prihrávku. Čiže pre mňa reálne bude lepšie na SDZ -ku, kvôli tej výške. Jo, že ju zahraješ niečo ako taký kante, proste chápeme sa. Niekto taký nižší na to SDZ vedľa niekoho vyššieho ideálne. Jo, na stoperovi, na stoperke to pre mňa nebude ideál, keďže ani nemá vzdušnú nadvládu, ani nič také, proste tá výška si myslím, že bude problém. Takže, takže tak, za ňu neviem, čo chcú za ňu neviem, čo chcú. Čo tam je nejaký jeden segment? Čo to tam konkrétne je? tu na dva týždne klasicky a je to 85k s jedným angličanom. OK. To asi není úplná hrôza, čiže toľko v rámci hráčov. A decid, myslím, že sme to pozreli všetko. Keď sa na to pozrieme ešte v rýchlovke na futbine, tak teda hovorím, dve verzie Fergusona vyšla, vyšli, 38k, tá druhá 36k, takže je to v podstate to isté. Vravím, obidve verzie nie sú ničím nejaké extra špeciálne, proste je to v pohode karta, ale na markete by, v tomto markete by stala reálne 20K, možno aj menej. Proste bola by to najlacnejšia 880 na markete, takže tá cena tej SBCčky nie je nejaká super, proste chápeme sa. Není to nič neuveriteľné. A na, tá, na tú Williamson, keď sa pozrieme, tak ona vychádza na 30K, čiže dokonca lacnejšia ako Ferguson. Schválil len tak najlacnejšia 89 je koľko v tejto chvíli 22K. OK, to není zlé to je nie je zle, dostala nejaké plus 4, dvojky, trojky na staty, je on 4-5 čo je nice, v rámem playstyle má celkom dobre, hodí, že je pravdepodobne nejakú skálu asi, jediný problém, čo vidím, tak je stamina, to som si neuvedomil, takže to nebude ideálno, na sdz tú staminu relatívne potrebuješ, takže tá karta má svoje muchy, hlavne tá stamina, ak ju bude budeš na SDZ, na to nie je až taký problém, ale na SOČ bude zase problém tá výška, čiže není to nejaká full meta karta alebo niečo na ten spôsob, ale aspoň ju dali lacno, takže ako nedá sa tam nejako extrémne stiažovať, Není to až taká hrôza kvôli tej cene, že je to relatívne lacné. Keď sa pozrieme v rýchlovke na SBC, tak jo, Merky Matchups, táto tu Williamson, Ferguson včera a myslím, že that's it, ak sa nemýlim. A v tej evolúcii je teda kto najviac OP Boys? kto tam je taký OP? Vidím tu Verdiho, to je asi tá nová evolúcia. Jo. 5-5, first touch technical, OK. Čiže na to, že to je free evolúcia, tak táto kartička nie je úplne zlá. Len problém je samozrejme, že hrá v druhej tej stalianskej, ale je to radioactive karta, takže linkovať bude tak či tak. OK, Verdi vyzerá ako v pohode možnosť za free kartu z 5-5 skillmi weak foot. To není úplne zlé ako free karta. Neviem, že čo tam ešte také máme, keď sa pozrieme. Na tie jednotlivé evolúcia tu je ešte napríklad OP, teda populárny minu, ale to je kombinácia. Tento ako vyzerá? To je priama evolúcia. 79 obrana, 3-5, iba 2 playstyly plus, okrem toho ani žiadny playstyle. OK, nič ale neuveriteľné podľa mňa. A neviem, že či tam je ešte niečo extrémne super. Čo tu také máme? Sobrino, 5-4... Problém na tých silver kartách je, že bohužiaľ nemajú najviac playstylov, tento má iba 73 balance a 78 composure, toto si myslím, že není úplne top možnosť, jo, určite verdy vyzerá lepšie by som povedal, Varga ten podľa mňa statovo vyzerá dosť o ničom, Mikautadze 5-3 playstyly, eh, tiež hovorí málo playstylov, dobrá karta, ale trovidičková weak foot. Jo, statovo vyzerá Mikael Tadze asi najlepšie z týchto možností, ale má trojidičku výkvot, čo není to, čo úplne chceš v tejto fáze hry, takže škoda, keby mal také, takú štrojidičku výkvot, tak toto by možno bola najlepšia možnosť v tej evolúcii, lebo vyzerá fakt dosť dobre, statovo, tak či tak na free evolúciu dobrá karta, jo, tam sa ako nedá nejako extra stiažovať a okrem toho neviem, či tu bude ešte niečo extra zaujímavé, ak náhodou ešte niekoho som zabudol, tak kľudne dajte vedieť ak je tam ešte niekto úplne crazy, ale z tejto evolúcii konkrétnej, táto Radioactive Dynamo, tam vyzerá pre mňa najlepšie buď Verdi alebo Mikautadze, to by som povedal, a Radioactive Precision, tu sa mi nepáči nikto extra, akože aspoň z tých možností, čo ľudia akože najviac uh, dali ako populárne, jo. tuto proste tie staty nie sú, nie sú zďaleka dostačujúce, ani tento Žurkovský není ničím nejaký neuveriteľne špeciálny, jo, Hodiš mu Shadow, ale nebude to žiadna úplná, žiadny nejaký zázrak, keďže vravím, veľa tým hráčom chýba napríklad, play, veľa tým silver hráčom chýbajú playstyly a tak ďalej, takže není to úplne niečo neuveriteľné podľa mňa. Nani sa tam dá dať? Nani? A bude dobrý vôbec? Bude vôbec Nany dobrý? Hm, nebude, že? Staty nemá dobre. Ani ho tu neviem hodiť do tej, tejto evolúcie, ale podľa mňa nebude mať dobré staty, typujem. Nie, keďže toto je proste jeho karta. Ani sa mi tu neukazuje, ako by vyzeral, ale typujem, že on asi tiež nebude nejaký super. Takže, takže asi tak. Čiže toľko k tomu. Myslím, že sme pozreli všetko v rámci kontentu. Pozriem sa ešte na loading screen, či nemáme niečo extra. Na loading screen, keďže zajtra nám začína Golazo Promo, včera sme sa o tom bavili. A toto je loading screen dnešný. Naľavo typujem, neviem, jak sa volá, ale... Rozumieme sa, v strede tuším, to je Krajv, ten už bol aj líknutý, Johan Krajv. Naľavo je to ten Berbatov, alebo ako sa volá, dúfam, že som povedal správne jeho meno. A napravo ešte neviem, kto tam bol. Napravo, keď sa kúkneme, tak kto tam bol. Videli sme tam Krajfa, Berbatova myslím, a napravo som si nevšimol, čo tam bolo. Neukáže sa mi to už. Super, takže neviem, kto bol napravo. Každopádne, keď sa pozrieme na líky, čo dal napríklad aj šerif, tak to možno zistíme. Máme tu konkrétne uh, Vinnieho, už sme videli, že bude mať potom SBCčku. Golazo SBC, čiže Persi bude mať SBCčku a asi to bude mať dve verzie, ak to chápem správne. Čiže si budeš môcť vybrať medzi dvoma verziami, staty nie sú oficiálne alebo teda líknuté. Uvidíme, ako to budú robiť tie dve verzie, že či bude jedna horšia a jedna lepšia, alebo že či budú robiť napríklad, že jedna bude mať iné playstyly plus, druhá iné playstyly plus, alebo skilly week food iné, alebo staty iné. Uvidíme, ako budú robiť tieto dve verzie. Každopádne, on by mal mať SBCčku, Prince by mal mať SBCčku, alebo teda nie SBCčku, proste bude v tom promotíme. Shabi Alonso dostane Golazo kartičku. Um, sú ešte nejaké extra líky, čo by sme mali? Máme tu kolera, ktorý bude mať kartu, Dempsyho, ktorý bude mať kartu, Kafu dostane golazo kartu, Frances Coli bude mať kartu, um, OK, Alessandrini ukončil kariéru, ale zatiaľ nevieme, že či bude líknutý, alebo teda, že či bude mať SBCčku, to je len asi predikcia. A okrem toho ešte Bobby Charlton, Okoču už sme videli, myslím, Berbatov je na loading screene, Marquez, Žinou sme už videli, a... A toľko k tomu. Čiže to sú asi všetky líky, ktoré máme v tejto chvíli v dispozícii. Čo mi príde ale zaujímavé, je, že mám pocit, že jej tie líky ako keby vie zastaviť. Do, doslova sme to videli teraz počas Food Birthday, že v podstate neboli žiadne extra líky. A teraz zase líky máme. Takže ako... Ja, to, ja neviem, čo, čo si mám z toho vyvodiť, že ako jej proste keď chce, tak tie líky vedia zastaviť. A teraz proste zase ich púšťajú. Že to iba na Food Birthday ako keby sme nemali v podstate takmer žiadne líky. A teraz zase máme. Neviem, neviem. Proste, EA si asi povedala, že Football Day, vieš čo, nebudú líky a teraz... A, teraz môžeme, sereme na to už... Nechápem. <laughs> Proste, random, nechápem, ako je možné, že teraz zase napríklad Cherif a tak ďalej nejaké tie informácie majú a predtým na Football Day boli takmer úplne clueless, že nemali takmer nič predom. Takže, zaujímavé. Takže, toľko, toľko k tomu, toľko vieme o Golazoprame, možno to bude niečo podobné ako Trophy Titans vo FIFA 23. Uvidíme. A to nám vlastne začne zajtra. Takže, toľko k tomu, určite si like, desmi, odber, zapnite si pre vás ja sa s vami a čauko, ľudia.